spoločnosti, ale predovšetkým v živote mladých ľudí, študentov na stranu pravdy. Obetovali svoje životy za demokraciu a za slobodu. Viete veľmi dobre z dejín, že viacerí z týchto študentov boli popravení tibetskými fašistami, respektíve odvlečení do koncentračných táborov 1989. Preto nie je náhodou. V súčasnosti je zvyk, že práve tento deň privítame medzi radou stredoškolákov a študentov prvých ročníkov. Zároveň je to aj deň, keď na našej škole riaditeľstvo školy, ako aj združenie rodičov, hodnotí vaše študijné výsledky za všetkých okolností, ktoré sú vám všetkým známe, čo sa týka rôznych aktivít v oblasti športovom, kultúrnom živote, ale predovšetkým v oblasti študijnej iniciatívy. Riaditeľstvo v spolupráci so združením rodičov rozhodlo, že titul Najlepšia trieda získa trieda, ktorá v školskom roku 2000-2001 mala priemer 1,68. Trieda, ktorej triede bolo 9 vyznamenaných na konci školského roka a ktorá trieda nemá ani 1 hodinu neospravedlnenú vymeškanú. Trieda, ktorá sa zapájala do rôznych súťaží, kultúrnych, športových a ďalších. Ešte neviete, ktorá trieda, že? Takže je to trieda druhá P. Laňajšia druhá P. Ja by som vám chcel požiadať. Opäť sme sa zišli, aby sme tradične privítali našich prvákov. Vítame nás na dnešnej imatrikulácii, ktorú pre vás pripravili 3. O a 3. P trieda. Pevne veríme, že náš program sa všetkým bude páčiť a zostane pre vás peknou spomienkou. Kedves igazgató értesek, tanárok és elsősök! Eljött a várovárt nap, aminek nagyon örülünk, főleg elsősök. Reméljük, ezt a programot, amit készítettünk, nektek tetszeni fog, és örökre megmarad emlékezetetekben. Mivel az elsősök már türelmetlenül ülnek a helyükön, nem szeretném tovább futni az időt, így hát kezdődjön az avatás. Prváci, vy pozemskí smrteľníci, hriešnici, my vládcovia zeme sa k vám prihovárame. Vy pozemskí hriešnici, konečne nastal čas trestu. V dnešný deň si odpikáte svoje hriechy. Trestaní budete v rôznych kategóriách a ten, kto nevykoná svoj trest, ostane navždy našim otrokom. Elsősök, ti földi parasztok halandók! Mi a föld urai szólunk hozzátok! Ti földi halandók, végre eljött a bűnhődés napja. A mai napon megbűnhődtök minden bűnötökért. Büntetéseitek külön kategóriában vannak, és aki nem teljesíti, az örökre a szolgánk marad.
dopadli. A preto my bohovia sme sa zhodli na tom, že si môžete pochutnať na našej špecialite, pripravenej špeciálne pre vás. Malo Peter. Veľké bridice. Košoban. Bieliková Lenka. Rusterová Lucia. Farkašová Denisa. Vesterilo Žužo. Jo, mamusky. Jo. Veješová Erika. Veješová. Flavia Fiziko. Paula Peter. Flavia Viktoria. Máš perfektnú. Jo, Ališná. Dobor, Aliko. No, Tomáš. Jo, dneska vietam. Ej, ty sa nevie, ja zaujím. Nadala Luboš. Porno, Tieto. Marcel Hellier.
Halandová pri drení na poli si rada pospevuje. Teraz nám to predvedie, ako to robí.